Takže chcel by som vás privítať na 6. ročníku Rottifestu. Je to v podstate oslava plemena Rottweiler a jeho psích kamarátov. Všetci, čo sú tu, sa prišli zabaviť, potešiť s obsami. Vôbec nezáleží na tom, aká je to plemeno, nezáleží na tom, ako vyzerá, záleží na tom, že majiteľ ho má rád a že chce s ním ukázať niečo, čo všetci ostatní môžu na ňom, na tom psovi obdivovať. Budú tu rôzne netradičné súťaže, budú tu tradičné policajné kúsačky, ale budú tu aj hranie sa, prekážková dráha, kto je najväčší hladoš, to znamená, kto najrýchlejšie zožerie misku granul. Proste je tu tak, aby tí psi, aj tí ľudia, ktorí tu prídu, aby sa prišli potešiť, zabaviť. Samozrejme, celé je to okorenené fazolovicou a slížami makovými, orechovými a prezlovými. Takže každý si môže prísť na svoje a zapiť to čapovanou kokolou.